Vítajte, moje meno je Martin Haščík a dnes tu s nami sedí Jozef Gajdošík, náš technický riaditeľ. Dnes si spolu predstavíme a prejdeme veľmi zaujímavú atraktívnu pozíciu senior projektového manažera v stavebníctve. Jozef, prosím, vieš nám povedať viacej o tejto pozícii? Samozrejme. Táto pozícia pre senior projektového manažera v spoločnosti Modior je už pre skúseného vlastne profesionála v tejto oblasti. Jeho úlohou bude v našej spoločnosti riadiť vlastne veľké a menšie projekty, spoločne vytvárať harmonogramy, čiže jeho stretnutia s hlavným inžinierom projektu bude o tom, aby nastavili projekt, stretnutia s klientom, aby bol vlastne takýto projektový manažér zodpovedný si za celé vedenie tohto tímu. Takže aké by boli jeho hlavné zodpovednosti na tejto pozícii? Tie hlavné zodpovednosti, o ktorých som troška už načrtol, sú, aby si nastavil projektový tím, bol vlastne komunikačne zdatný s komunikáciou na klienta, interne s hlavným inžinierom projektu, s externými profesiami. Zároveň, aby vedel predvídať rôzne technické problémy a predchádzal takto rôznym zlým riešeniam, to poviem. Bol vlastne nastavený hľadať nové a lepšie riešenia, prípadne koncepty na danom projektu, ktoré to vedia vylepšiť. Čo by človek na tejto pozícii mal mať z hľadiska nejakých osobnostných alebo predpokladov alebo zručností? Určite už vlastne znalosť v tejto oblasti, to je podmienkou, aby bol z našej branže, ja to poviem, musí byť komunikatívny, predvídať problémy, čo som načrtol, a vedieť ich riešiť, odolný voči aj tlaku zo strany investora a dohliadať na to, aby vždycky boli splnené požiadavky klienta, termíny proste a samozrejme rozpočet na danom projekte zo strany našej. Aké benefity, ohodnotenia alebo podporu môže potenciálny kandidát očakávať? Na túto pozíciu máme nadštandardné ohodnotenie, čo sa týka aj finančného, by som povedal, platovej odmeny alebo platu. Samozrejme závisí finálne od jeho schopnosti a zručnosti a praxe na obdobnej pozícii. Ďalej sú tam rôzne už teda firemné benefity, ktoré nechám na vás a radi zhrniete určite. Ďakujem pekne. Samozrejme, čo sa týka ešte nejakých aj celofiremných benefitov, poskytujeme rôzne školenia, celofiremné raňajky, účasti na team buildingoch, rôznych tiež aj aktivitách, ktoré sa týkajú nejakého utužovania toho pracovných vzťahov u nás v spoločnosti. A v podstate nech zhrniem, čo Jozef povedal, hľadáme skúseného profesionála, ktorý má skúsenosti s riadením a koordinovaním veľkých projektov. Samozrejme, keďže sa jedná o vysokú manažerskú pozíciu, tak človek musí byť zručný, čo sa týka komunikácie, taktiež musí mať analytické myslenie a vedieť možno, že predpovedať a riešiť problémy, ktoré sa vyskytnú. Ak by ste chceli vedieť viacej, alebo táto pracovná pozícia vás zaujala, pošlite nám váš životopis a my sa radi s vami stretneme. Ďakujem.